Do you feel the vibe? Takže zdravím vás, Patogame TV pri ďalšom parte z Shenzhen Fidget Privát a toto je, myslím, že je 5. let's play z Shenzhen Fidget, ktorý sa zapíše do histórie. Dneska si zabudeme v podzemku, budeme pretáčať a získame nové epiky, yeah! To bol asi najrychlejší pozdrav, čo som zvládol za posledných 5 minút, lebo toto sa, no proste nič. A prepáčte, že v minulom videu mal som menšie problémy, zabudol som sa rozlúčiť, no vlastne to ani nebolo rozlúčenie, len vlastne som zabudol, že som neregistrovaná verzia na Keymarker. Tak som sa prihlasoval a napadlo ma to až teraz, takže proste ideme si do svojho, pretáčame a hráme. Stále som chorý. 37 to už je hneď lepšie, ale niečo chcem zbrojírne, lebo ma to hrozne sere. Hrozne ma sere, že sila 46. No na všechno, ako to mám vysvetliť? Štestičko, sama no tak toto by sa hodilo. No prečo nie? No ako to není zlé. No, čo tu mám? Proste toto, dneska je epic event na priváte, tak som sa rozhodol, že si pretočím pár hubičiek, nechám si aspoň tak 900, niečo vymrdám v podzemku, dám si hospodu. Dneska som plánoval aj založiť cech, ale super, da som to dvakrát pretočil. Super, akože proste, že super. Nechám si tak 900 hubičiek, potom prejdem do podzemka, hospody a cechu. Dneska to bude taký kratší part, lebo taký rozkúskovaný na viac častí. Nič nestíhám úplne, sťahuje sa mi tu 1 500 vecí. Super, 32, to je o mnoho lepšie, takže... Ale zas som si chcel nechať 900 hubičiek, zas. Všechno 31, však čo by ne... Počkaj, tu mám ďalšie boty. Dobre, čakal som niečo iné. Super, som si minul asi tak, počkaj, 30 hubičiek a to neprebehla ani 2 minúty. No vlastne, áno. What? Mne sa to zase buglo. Tak teraz si What this shit? Laguje sa mi to, priznávam sa. Prepáčte, že kašlem. Ešte to vyhodíme staré jak šunka. To mám ešte od prvého partu z tejto postavy. No, už sa tam zasatý prde. A ináč, keď dáte aspoň 20 lajkov, aspoň na 2 videá, tak bude webkamerka. Hej. Nechápem. Webkamera, len za 20 lajkov, nechápem. Rukavice, 29, a to je úplne na hovno. Pretočíme si a poslednú huby o 2 epiky, super, 32. Jež to nechcem hrotiť s hubičkami 20. Poslednú hubičku dám, keď tam bude epická zbraň, ja sa pokakám. Super, žiadna zbraň. 33. Ježišmaria, to sa mi fakt nechce. Skúsim podzemí. Čo? Mám 800 niečo hubiček, prečo nie? Kostlivec. Ideme. No super, zablokované. To je to si deláte, pozrite koľko mi zostalo. Žiadny epic. Level up. Super, dneska by som dal aspoň tak 20 level, chápete? Mr. Voodoo, super, idem na Mr. Voodoo. Proste, červené oči má jak rajčina. Pestuje rajčiny. Po tým Mr. Voodoo, či Voodoo, či ako sa voláš. Dneska padneš, on je ináč mak.
On to aj značí tá palička, čo má v ruke. Ten padne hneď. Čo? Fú. Epic, epic. 31, to je čo? A to je asi túto prísavka, počkať. Tu si vypijem pivko. Pivko dá si fivko. Fivko dá si pivko, nie. Pivko dá si fivko. Postava tu 31. Ale tak čo? Samozrejme, že je to lepšie. Obrannosť. To je taká malá zapeklatinka. No. Dáme si asi toto. A přeskočíme to. Přeskočiť jedna hubička. To je lacné. Jež, skipujem. Niečo, dúfam, že nájdeme niečo epick, ako ste mohli vidieť, epick. Ideme na to. Ešte 50 sekúnd, mohol by som počkať, ale ja nečakám. Epick. Chápem to. A je to lepší. Sice vydrže tam menšia, ale menšia o 2 a čože je úplne pohoda. Bla. Asi toto. Epick, ďalší epick. Čo? Škoda. 17 000. Jo, epic, ďalší epic. Tento privát je úplne super. Ale že úplne super. No sa skipni. 37. Lepší. Takže ťa vyhadzujem. To predáme, alebo od záchodu som ďaleko. Preďaleko. No až tak, toto si predáme. A samozrejme aj tu Hello Kitty, či čo to je, Hello Doggy. Hello Doggy. Tak to je asi Hello Doggy. Budem ju volať Hello Doggy. Takže ideme na čarobchod a bla. Ideme, proste pretrčame. Rozmazané, super elíky, šťastíčko. 40. Šťastíčko. Keby nám padol elík na silu. Sila, super. Každopádne ne. Sila, epic, teda elík, epic elík, to je niečo iné. Výdržko, super. To som rád. Sila, jos. Ešte jeden sila, prosím. Hovno mi padlo. No, takže si ich rovno hodíme na seba. Jeden epic, elík. Druhý elík. Vyzerá jak lízatko. Tak to vyzerá jak úplný čokel.